Volám sa Lucia Štiblická a študujem na strednej športovej škole v Banskej Bystrici. Náš projekt bol o vysadzaní ovocných stromčekov, alebo teda ovocných drevín v Banskej Bystrici. A takže vlastne v rámci projektu Spojme hlavy, čo sa nám podarilo zafinancovať teda z toho nášho grantu, tak to bolo 7 stromčekov a boli to 2 drienie, 2 slivky, 2 čerešne a 1 moruša. Ale vlastne tuto na Severnej je taká komunita, čo oni zvyknú sadiť akože stromčeky a všetko. A nám sa podarilo spojiť sa s nimi. No a dokopy sa v podstate podarilo zasadiť 12 ovocných stromčekov, 3 sa presadili a okrem toho sa ešte posadilo 6 ovocných kríčkov. Volám sa Emma Maďarová a študujem na gymnáziu Andreja Sladkoviča. Keď sa idete napríklad prejsť po meste alebo aj mimo neho, tak nájdete kríčky a stromčeky, kde si môžete otrhnúť svoje vlastné ovocie. A vlastne chceli sme aj my nejaké takéto stromčeky vysadiť. Severnu sme vybrali preto, že tu bolo na to vhodné miesto, kde nám vlastne to aj mesto povolilo, lebo sme nemohli sadiť hocikde. A taktiež je tu komunita, s ktorou sa dalo dobre dohodnúť. Naša mentorka nám pomáhala vlastne so všetkým v podstate, ale najviac to bolo s výberom stromčekov a ich umiestnením, keďže o tom sme toľko toho nevedeli. A volám sa Jana Pavlíková a som ekologička. Teraz pracujem na Slovenskej agentúre životného prostredia na jednom projekte, ktorý sa venuje hlavne ovzdušiu, ale má presah aj trebárs do tej zelene a do udržateľnej mobility a takého bežného ľudského správania. Oni v podstate nikdy nič nepotrebovali, nikdy nič nechceli, veľmi maličko rozprávali, ale napriek tomu urobili veľmi veľa takej peknej práce, ktorá má veľmi pekný dopad. Tie stromy sú úplne najúčinnejší stroj na sekvestráciu uhlíka jednak a jednak, že nám pomáhajú pri spríjemňovaní tej mestskej klímy. Jednak tou transpiráciou vody alebo všetkých tých látok, ktoré vylúčujú tých fitoncídov, ktoré vlastne nám spríjemňujú život a robia nám to mestské prostredie také znesiteľnejšie. Okrem toho, že sú krásne a deti po nich môžu loziť, tak keď sú ovocné, tak v podstate sú aj takým tým zdrojom obživy, že v podstate dostávame aj v tom meste ten kontakt s tým naozajstným zeleným životom, ktorý potrebujeme. No, keďže ja som mestské dieťa a nikdy som nesadila stromčeky ani nič podobné, tak napríklad, neviem, ja som si aj skúsila také tie, že s motykou robiť a také srandy, lebo to som pravdepodobne asi fakt ešte nikdy nerobila.